Nazdar športovci. Ako isto viete, redakciu Massona Fitness navštevuje mnoho významných osobností a zaujímavých ľudí zo sveta fitness, kulturistiky, silových, ale aj iných športov. Dnes je 18. novembra a vítam u nás jedného z našich pravidelných hostí, legendu československej kulturistiky, inžiniera Juraja Vyšného. Ďakujem za pozvanie, veľmi milé. Juri, tak tohto roku uplynulo práve 40 rokov od prvých oficiálnych majstrovstiev Československa v kulturistike, ktoré sa konali v máji roku 1968 v Bratislave. A ich absolútnym víťazom si sa stal práve ty. Ako si na to spomínaš? Aj keď uplynulo už 40 rokov odvtedy, tak ešte stále si dobre spomínam na tie prvé majstrovstvá republiky. Bolo to úžasný dojem z toho celého. Celá tá príprava pred pretekmi bola úžasným zážitkom, myslím si, že pre všetkých teda bratislavských kulturistov a potom tých, ktorí prišli na tie majstrovstvá republiky. Konalo sa to v Parku kultúry a oddychu a boli tu aj hostia z cudziny, ako Luk Šusterič z Federácie kulturistiky a s hosťom Rick Wayne, známym kulturistom už aj tých čias. Preteky prebiehali vo veľmi dobrej atmosfére. Bolo to v Parku kultúry, ktoré bolo natrieskané do posledného miesta. Hrála tam samozrejme aj Big Beatová skupina a myslím si, že fakt tie preteky mali úžasný úspech. Boli to prvé preteky po dlhom boji uznania kulturistiky v Československu, ktoré sa uznalo v roku 1964 a trvalo ešte 4 roky k týmto oficiálnym prvým majstrovstvám Československa. A myslím si, že všetci, však sa aj hodne spomína v Massona Fitness časopise, vďaka redaktorovi Ľudovi Majorovi, aj sa písalo, pri 35. výročí o tom bol dlhý článok, kde sa spomínali tieto prvé československé preteky. Jedna z aktuálnych udalostí, kvôli ktorým si pricestoval zo Švajčiarska, kde dlhodobo žiješ, do Bratislavy, je krst knižky. Autorom je Juraj Šebol a knižka má názov Zlaté 60. roky. A na jej obálke figuruješ práve ty. Tak to je tá kniha, ktorá vyšla teraz a má vlastne dneska krst. Od Juraja Šebola sú to Zlaté 60. roky. Juro Šebol tu veľmi dobre píše o všetkom, čo sa dialo vtedy v Bratislave, teda hlavne v Bratislave v tých zlatých 60. rokoch. A k tomu patril aj Big Beat, ktorý všetci mladí radi počúvali, a k tomu patrila aj kulturistika, ktorá začala už koncom 50. rokov a začala vďaka chlapcov z Bratislavy. Tým sme sa dostali, vlastne týmto aj spomína Šebo, že to bola nejaká určitá nielen Big Beatová mánia v Bratislave, ale aj kulturistická mánia. Všetci chlapci chceli cvičiť, všetci chlapci chceli dobre vyzerať, mali na to niekoľko vzorov, ktorí vyzerali už trochu lepšie. No a týmto, keď vydávali túto knihu, tak nejako chceli zdôrazniť tie 60. roky a aj tú kulturistiku. Na knihe sú aj ostatné známe veci z tých rokov. No a ja som sa dostal na obálku tejto knihy. Je to pre mňa úžasná česť, aj keď kniha vyzerá snáď ako, že spojednáva o kulturistike, ale pojednáva o ozaj zlatých 60. rokov na Slovensku a hlavne v Bratislave. Záverečnú otázku, či ešte stále trénuješ, ani nepoložím, pretože viem, že áno. Skôr by som to teda zmenil a spýtal sa, že ako, koľko trénuješ a podobne. Tak túto otázku som počul už veľmi často. Poviem k tomu jeden malý dobrý príklad. S koncom septembra sme sa vrátili z dlhšej cesty
A na tej ceste som cvičil veľmi málo, lebo nebolo možné cvičiť a bolo to dosť také aj dobrodružné. Skrátka neboli k tomu veľké príležitosti k cvičeniu. Jak sme sa vrátili pár dní potom, som začal mať veľké bolesti v pete. Tak som si hovoril, tak počkám s tou petou, kým sa to vyzdraví a potom začnem cvičiť. Peta bolela ďalej a ja som necvičil. Tak ma to teda, musím povedať, dožralo. A začal som cvičiť a behom 3 dní ma peta prestala bolieť. Čiže to som sa zase presvedčil na vlastnej koži a na vlastnej teda nerozumnosti, že som si myslel, že keď nebudem cvičiť, tak sa to všetko vylepší, takéto problémy. A môžem povedať, že všetkým tým, ktorí majú také problémy, že nechcú cvičiť, tak nech cvičia poctivo a nech cvičia hlavne pravidelne, že to ohromne pomôže celému telu a svalstvu a vôbec celkovej životnej nálade. Týmto aj zodpovedám to, že zase cvičím a pravidelne cvičím, to je to najdôležitejšie, aj keď netreba veľa cvičiť, ale pravidelnosť musí tu byť. Dodal by som, že tak robíš už vyše 50 rokov, však? Áno. Tak to je úžasné. Začal som cvičiť v 57. roku na jar, čiže pomaly bude tomu fakt 50 rokov. To je úžasné. To je tá celoživotná kulturistika. Blahoželáme. Ďuri, a v mene našej redakcie i čitateľov ti ďakujem za rozhovor. Želám ti dobré zdravie a ešte mnoho radostných tréningov. Ďakujem pekne a ja pozdravujem všetkých nadšencov kulturistiky.